Ahoj, moje meno je Zuzana Lipová, som vzťahová koučka so zameraním na randenie, čiže takú tú úvodnú fázu vzťahov. A poďme sa dneska teda pozrieť na otázku, ktorá mi často chodí, a to je, či sa môže muž typ player, alebo taký ten hráč v tom randení, sukničkár, zmeniť a byť vhodný partner, prípadne taký ten manžel materiál. Takže poďme sa na to pozrieť. Ale na to, aby sme si mohli odpovedať, či sa môže zmeniť a ako, ak ho vy chcete zmeniť, ako na to, tak prosím musíme vysvetliť, čo utvára to jeho nastavenie. Že strieda ženy, že je nefér k ženám. Ale to nie je o tom, že si povie, keď stretne nejakú babu, vieš čo, ja teraz chcem niečo nezáväzné a nechcem ti robiť sľuby, nechcem ti dávať nádeje, nechcem ti ublížiť. Proste ak hľadaš tiež niečo také, si v takej fáze života, kľudne sa môžeme aj vydať, stretávať, som za, užiť si to, ale nečakaj odo mňa nič. Nie, oni to nepovedia takto na rovinu, čo by bolo úplne fair a úplne ok, lebo každý je v rôznej fáze a ak sa dvaja takí stretnú, ktorí hľadajú to isté, majú to férovo vykomunikované, perfekt. Ale čo pri playeroch nie je, nie je táto férová komunikácia, nie je úprimnosť, nie je takéto nenamotávanie a čistý stôl, ale oni robia medové motúziky po podnos, ťahajú vás za nos vlastne v tom zmysle, že vám povedia, vieš čo, možno neskôr to bude vzťah, ale vlastne ja neviem, ako teraz, alebo mám toho veľa, alebo tá exka ma tak zničila, alebo mám teraz psychické problémy, alebo musím sa nejak zamerať na svoj život a dokopy zistiť, čo chcem. A rôzne takéto frázy vám hádžu, ale vždy tam za tým dajú, že uvidíme, veď nerieš, užívajme si, nemysli, čo bude. Proste snažia sa vás v podstate zmanipulovať, lebo však to je to, čo sa deje, že snažia sa vaše nastavenie zmeniť na podobné im, aby sedelo do toho, čo chcú oni, čiže k ich cieľu, aby im to slúžilo. Vy keď im poviete, že nie, ja som vo fáze, kde ja nechcem si len tak užívať a chcem vedieť, na čom sme, alebo ako to berieš, úplne to zotrú zo stola, úplne vás zmetú, zahovoria, dajú tam veľmi vágne odpovede. A ak náhodou ste sa ešte s takým typom nestretli, ak ste mali napríklad roky super partnera, alebo ste boli vydatá a zrazu vstúpite do randiaceho sveta, to sa často deje, klientky mali úžasného manžela, ale potom sa im napríklad rozišli nejak cesty, zmenili sa im nejaké veci, už si nejak nerozumeli ako partneri, rozišli sa a zrazu žena začala randiť a hovorí, to čo je toto? A presne, sama neúprimnosť, ghosting, príde nejaký player a lovebombing dáva a proste ju namotáva a zrazu potom povie, že nechce vzťah, alebo sa úplne vyparí a tak ďalej. Čiže ak to žena nezažila, je normálne, že nejde hneď podozrievať, nejde hneď ho vlastne atakovať s tým, že halo, tak vyjadri sa konkrétne, alebo nejde hneď z toho odchádzať, lebo asi z toho nič. Ale je prirodzené, že človek, kým sa príliš nepopáli, alebo kým sa s tým možno nestretne, hoci cez niekoho iného príbeh, tak je normálne, že nie je natoľko ostražitý. A je to aj dobré, ono zasa je veľa úžasných mužov, veľa úžasných ľudí, veľa úžasných žien. A vlastne, keby sme boli vždycky ostražití, tak asi sa ani nezamilujeme, asi nedáme tomu druhému šancu. No, pri takýchto mužoch, ako je typ player, je dobré sa na to pripraviť, že vás budú motať. Nepovedia vám rovno. Ak vám to povie rovno, tak je otázne, hej. Môže byť aj ten player, veď jasne, môže tam to hrať na iné veci, ale player je tým charakteristický, že vám nebude hovoriť úprimne, bude sa vás snažiť nejakými rôznymi, neúplne fair play taktikami, snažiť zviesť a vlastne ako náhle si splní svoj cieľ, či už je to vyspať sa s nami, alebo celkovo dlhodobo si takto užívať, kedy sa mu zachce, kedy to jemu vyhovuje, alebo je to možno niečo úplne iné, chce cez vás nejaké povýšenie, nejaké vybavenie niečoho. Sú vo všeobecnosti to muži nastavení tak, že oni si nevážia rodinu alebo teda partnerstvo tak, že by to mali ako nejaký vzor, že wow, chcem byť skvelý manžel, chcem mať ženu, ktorej proste dám úplne vernosť, úctu, lojalitu. Nie, oni takto nepozerajú. Oni pozerajú, pre nich sú často proste vzor muži, ktorí sú trebárs typu James Bond a takého typu.
A tam sa vidia, k týmto mužom zhliadajú, ktorí striedajú ženy, ktorí majú v hľadačiku číslo 1 skôr nejakú kariéru. To, čo je tam veľmi také kľúčové, čo ich ženie, je, že oni pozerajú veľmi na tu a teraz, na to užívanie si. Že oni vždy sú akoby ochotní ísť za tým krátkodobým rýchlým potešením a nehrajú až tak tie dlhodobé hry. Nejdu na to pozerať tak, že áno, idem teraz budovať nejaký vzťah, idem investovať do toho randenia, vyberiem si jednu ženu konkrétnu, do ktorej dám energiu, ktorá sa mi páči, ktorá za to stojí. Nie, oni takto nastavenie nemajú. Tam je to naozaj o tom, že chcú si užívať. Nebudú sa ukracovať. A ani keď už majú napríklad možno nejaké stretávanie, nejaká baba, niečo sa im rysuje, ale do toho stretnú na nejakej afterke, na nejakej party inú babu, tak oni pozerajú na to, že život je na to krátky, aby sme si neužili. Treba myslieť hlavne, čo je tu a teraz a žiť pre tento moment a nevieš, čo bude zajtra a takéto podobné presvedčenia a hlášky v sebe živia a takto vnímajú svet a veci. Tiež ich k tomu niečo doviedlo, tiež nejak výchova sa mohla pokašľať a rôzne neúplne vhodné mohli mať vzory a vedenie v tej ranej mladosti, čo mohli sa popaliť, sklamať a natoľko sa nastavili na to, že už oni nebudú tí sklamaní alebo nebudú tí, ktorí sa popalia, že si povedali, že radšej budú mať vždy iba niečo také jednonocovky a že nám sa nedá veriť, že nie sú zlatokopky, sú neviem čo, píp, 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 hej. Player samozrejme by sa mohol zmeniť. Každý, kto chce, sa môže zmeniť. Aj keď za mňa je to taká vec, že aj keď niekto veľmi chce sa zmeniť, je to makačka. Ak ste sa skúšali v niečom zmeniť, ak ste skúšali nový návyk, prestať sa nejak nezdravo stravovať, začať cvičiť, čokoľvek, ak ste menili v živote, viete, že tie zmeny nejdú len tak, vyžadovali si určité úsilie, energiu, fokus, zameranie, proste nie je to ľahké, povedzme si úplne. A duplom, keď niekto nechce, tak viete, tá zmena asi len tak nepríde. Čiže muselo by sa niečo, si viem predstaviť, že veľmi výrazné udiať v živote takého muža, čo by mu preskladalo tie hodnoty, ktoré má. Lebo on v tých prvých priečkách nemá hodnoty typu rodina, láska, alebo nejaké vzťahy blízke a tak ďalej. Nie, on to, do čoho smeruje fokus, sú úplne iné veci. Môže to byť čokoľvek od hobby, kamarátov, cez nejaké party, zábavu, vzrušenie, dobrodružstvo, kariéra, peniaze, majetky, ale nie je to tam zamerané na nejakú čestnosť, vernosť, lojalitu, lásku a tak ďalej, ako som vravela. Aspoň čo sa týka žien, nie. No a vlastne, keď sa niečo také výrazné udeje, čo človeku môže preskladať tie hodnoty, rôzna, napríklad nejaká strata niekoho veľmi pre neho významného, blízkeho, môže to byť úmrtie niekoho, môže to byť nejaká katastrofa, nehoda, čokoľvek, čo zrazu človeku môže spustiť cyklus úplne iných myšlienok a iný pohľad na život, tak môže zmeniť v podstate aj hodnotový rebríček toho človeka, ale vlastne toto nemáme pod kontrolou, čiže ako je to, jak to je. Ďalšia vec, ak chce, verím, že sa dá, verím, že ak ten človek na sebe pracuje, ak trebárs zažil, trebárs niekoho, koho veľmi rešpektuje, obdivuje, ku komu vzhliada a zažije, že keď spozná toho človeka, že zistí, že ten človek má ten hodnotový rebríček veľmi fajn nastavený, že sa snaží byť veľmi lojálny, veľmi férový a niekedy to znamená, že človeku ublíži a povie na rovinu veci, ale nie, že mu bude vedome ubližovať alebo ťahať vedome za nos, zákerne nejako využívať. Nie. A keď ho to akoby inšpiruje natoľko, že áno, sa bude chcieť zmeniť a bude chcieť to tiež tak, je možné, že áno, sa zmení. Ale toto sú všetko fakt veci, ktoré nemáme im pod kontrolou. Život je krátky, v tom súhlasím aj s tými playermi, ale si myslím, že v tom zmysle krátky, aby sme dávali energiu na nesprávnych ľudí, na ľudí, ktorí si nás nevážia, ktorí nám nedávajú to, čo si zaslúžime, ktorí sa k nám nespravajú tak, ako potrebujeme a ktorí si nás proste nezaslúžia. A verím, že tú energiu potrebujeme dávať do ľudí, ktorým na nás záleží, ktorí sú k nám fajn, fair, pri ktorých máme pocit, že sa zlepšujeme ako ľudia, rastieme, kde máme pokoj, kde nemusíme sa trápiť a furt stresovať a rozmýšľať, čo on, ako to má, nemá, cíti, necíti a podobne. A hlavne verím, že
energiu potrebujeme dávať do vecí, ktoré máme pod kontrolou. Lebo my ľudia niekedy dávame strašne veľa energie do vecí, ktoré nemáme pod kontrolou. Nadávame na vládu, nadávame na počasie. Sťažujeme sa na druhých ľudí, akí sú. Namiesto toho, aby sme dali energiu do seba. Aby sme sa začali sťažovať, prečo my tých druhých ľudí tolerujeme vo svojom živote. Prečo im nedáme hranice. Prečo ich neškrtneme zo svojho najužšieho okruhu, ktorému venujeme viac času. Prečo ich vôbec tolerujeme, alebo to správanie, ktoré k nám majú. Prečo si viac nekomunikujeme naše pocity. To všetko my máme pod kontrolou. A do toho verím, že sa oplatí dávať viac energie, viac pozornosti, viac času, namiesto toho, aby sme dávali pozornosť do toho, ako zmeniť niekoho iného. A to aj možno toho playera na niekoho k nám vhodnejšieho, kto by bol nastavený na to, že s nami chce vzťah, kto je férový, kto nezavádza, kto je pre nás rozhodnutý. No už toto bohužiaľ pod kontrolou nemáme. Ale to, čo máte, nezabudnite, je váš výber. Môžete sa rozhodnúť a môžete smerovať tú pozornosť do niekoho nového. Niekoho, kto bude podobne nastavený a nemusíte ho vy prerábať, lebo to už je blbý znak, keď chcete toho muža zmeniť na niekoho, kým vôbec nie je. Toľko odo mňa. Tak vidíme sa, verím, pri ďalšom videu. Ak vám je týchto na YouTube videí málo, tak vás rada uvidím v klube Svet randenia, čo je online platforma, kde máte vyše 150 podobných videí, rôzne témy z oblasti randenia. Ešte čo by som vás teda poprosila o like na toto video, o odber na tento kanál, lebo vďaka tomu budete vedieť o najnovších videách, vďaka tomu taktiež podporíte algoritmus, aby to ukázalo ďalším ľuďom. Veľmi tým pomôžete. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.